som chcel práve dať pri ďalšom videjku. Rozhodol som sa natočiť video z tejto hry, volá sa Tankio. Ako vidíte, mal som už veľmi vysoké skóre 33K. A som tu. Ticho. A ja si teraz toto skúsim zahrať na kameru. Ideme odtiaľto. V začiatku je dobre si dávať heal, lebo treba level. Od 10. levelu si môžete dať upgrade a my radšej ideme prejsť do ľudí, lebo nechceme, aby nás zabili. Od týchto veľkých je najradšej týchto obísť. My tu takto si zahráme, už ako si budeme mať konečne 10. level, keď vám to ukážeme. Je to veľmi ľahká hra od vývojárov Agaria. Toto je tiež dobré, že o stenu a pri stene je potom moc veľa tých veci a tak, takže do nich narazia a budem to mať zadarmo. Sorry, až pozadí je niečo počuť, to je telka. Tu je veľký, toho si môžeme podať a jo! My si vyberieme ten. Ne, tento som nechcel. Ale nevá, strieľame aspoň rýchlejšie. Tak. My už máme heal na max, dáme si teraz aj rýchlosť. Neviem prečo, ide mi to celkom dobre, ale z začiatku mi to moc dobre nešlo. Toto ešte nikto taký nenapáčal moc. Ak budete chcieť aj nejaké video z Agaria, tak kľudne mi napíšte do komentov. Viem, že nič písať nebudete. Toto video bude mať 5 zhliadnutí, 4 komenty, že nech sa zabijem a... No dobre, toto je copyright, vás si ho ale nevá. Máme to všetko opäť. Ne, zabili ma. Ne, zabili ma. Takže...
Ne. Šli po sebe, takže ja si tu môžem kľudne niečo nakradnúť. Tak. Aj toto, neviem, podľa mňa to nie je moc dobré, že tieto guličky zmiznú, ale potom kebyže nezmizli, tak by bol asi celý server zaplnený týmito guličkami. A spawnol by Ticho. A toto je zo začiatku dobré, zabiť túto veľkú zelenú guľu. Dostanete z nej veľa upgradeov a tak. A ukážem vám ten najlepší upgrade, čo tu je. Ukážem si všetky upgradey. Čo tu je? Takýto. Tak išli po ňom. A my si tuto nakradneme niečo. Z tejto veľkej zelenej gule. Tento je najlepší. A musíme odtiaľ to rýchlo vypadnúť. Dáme si heal. Sorry, že moc nerozprávam, ale neviem, čo hovoriť. Jo, daj som si heal. To je tá zelená veľká kula, super. Tak. Tohto si musíme podať. Môžeme zomrieť, takže toto nie je moc dobré. Tu je zelená veľká kula. My si zase dáme rýchlosť. A ty začneš chvíľu. A musíme rýchlo odísť od týchto ďalšia zelená gula, takto ľahko rozbiteľná. To je moc veľká bezprávka, odtiaľ to musím vypadnúť. Lebo aj tu po mne budú vidieť, že koľko mám HP.
Jo. Nyt počkám, kým sa nám dojde na druhú chápka. To pôjde dole. Jo, je dole. Tak, a my máme 20. level, už pomaly ak budeme v líder tabulke. A Je to až po mne. je tu so mnou ja 4O. My si tohto tiež aj tohoto si podáme. To čo je? Čo? Tento doma v rohu. On má jaký kanón? Mám 20. Dáme si rýchlosť. Ne. Ne, zabili ma. No nevadí, toto video už sa bude blížiť ku koncu, tak čaute.